Ahoj milí diváci, jsme znovu v CPI Moravia Books a tentokrát už jdeme přímo do akce. Dobrý den. Čiže v tej pretiskovej príprave sa spracovávajú dáta dodané zákazníkom, v našom prípade priamo vydavateľom. Sú to výlučne digitálne dáta, ktoré sa na počítačoch spracovávajú do formy, ktorá je ďalej spracovateľná v oddelení osvitu tlačových foriem. Sme schopní čiastočne do dodaných dát zasahovať jednak na požiadanie zákazníka a samozrejme v prípade objavenia nejakej chyby takisto informujeme zákazníka a sme schopní do tých dát zasahovať, robiť drobné korektúry. Dáta predchystané v predtlačovej príprave sa vlastne posielajú do oddelenia CTP. Je to vlastne oddelenie, kde sa osvitujú tlačové formy. Na vlastne surové hliníkové dosky sa pomocou laserá nasvietí daný motív, ktorý sa následne vo vyvolávacom automate vyvolá. Samotná tlačová platňa sa zakonzervuje a vlastně je připravená na tlač. Jak teď jistě vidíte na svých obrazovkách, my jsme vám tento proces značně zrychlili, protože kdybychom tak neučinili, mohli bychom si všichni mezi tím přečíst celou knihu. Trvá to sice dlouho, ale máme tak základ hned pro několik stránek naráz. Vidíme rotačný tlačový stroj pri práci. Zásadný rozdiel medzi rotačnými strojmi a hárkovými strojmi je v podstate v spracovaní rôznych materiálov. V rotačných strojoch sa spracovávajú kotúče papiera, kdežto v hárkových strojoch sa spracovávajú jednotlivé hárky papiera. Dá sa povedať, že výhodou tých rotačiek je, že zároveň za nimi nasleduje skladacie zariadenie, čiže produktom rotačky je už poskladaná knižná zložka. Z arkových strojov dostávame potlačené archy, ktoré musíme následne buď skladať alebo rezať. Archové stroje sa používajú u nás v knižnej produkcii v zásade na tlač drobných častí knihy, to znamená poťahov, prebalov, obálok, predsádok, príloh a iných malých častí, po prípade obrazových príloh. Môžeme k tomu povedať, že plnofarebná tlač sa dosahuje sútlačou 4 základných farieb: azúrovej, purpurovej, žltej a čiernej. V pravidelných intervaloch tlačiar vyťahuje archy z vykladača a kontroluje kvalitu, po prípade robí drobné korektúry vo farebnosti. Právě pro ty drobné korektury slouží vedlejší pruh složený z těch 4 základních barev, o kterých pan Bánský mluvil. Čiže zariadenie, ktoré vidíme, je jednonožová rezačka. Režú sa v nej v zásade väčšina produktov z hárkových tlačových strojov.
Princíp je ten, že väčšinou sa snažíme využiť maximálny formát toho tlačového stroja a preto väčšina tých produktov je vo viacerých produkciách na tom tlačovom archu a musia sa pre ďalšie spracovanie porezať na jednotlivé tie spracovateľné produkty, či už sú to obálky, poťahy, dosiek, prebaly, predsádky, tie obrazové prílohy, ako sme spomínali, a v podstate všetko ostatné. Šitie niťov je spôsob spájania knižného bloku. Je to v podstate najbezpečnejší a najtrvalejší spôsob spájania. Zároveň treba povedať, že aj najpracnejší. V podstate každý arch sa tou niťou musí zošiť vzájomne k sebe a vzniká zošitý knižný blok, ktorý sa následne ešte musí oblepiť. Jednotlivé knižné zložky, vytlačené a poskladané z rotačiek, sa musia poznášať do knižného bloku. Následne sa knižný blok spája buď šitím alebo lepením. V prípade spájania knižného bloku lepením dochádza k ofrezovaniu chrbta a vlastne k vzniku znášky voľných listov a na tie voľné listy sa nanáša lepidlo, ktoré zabezpečí pevnosť knižnej väzby. Použité lepidlá závisia hlavne od typu použitého papiera. Dá sa vo všeobecnosti povedať, že jednoduchšie je lepiť prírodné papiere, ktoré sa dajú lepiť disperznými lepidlami vodorozpustnými. Papiere natierané, plne potlačené plochy je nutné lepiť lepidlami tavnými. Po zlepení lepeného knižného bloku môžeme knižný blok použiť na výrobu tvrdej väzby, alebo z neho vyrábame priamo lepenú brožúru, čo vidíme na tomto zábere, kde vlastne obálka predtým porezaná sa spracuje v obálkovom nakladači, nariluje sa a zlepí sa dokopy s tým knižným blokom, ktorý sme si predtým predlepili. A v podstate máme hotovú brožúru. Jak vidíme, tak kniha musí urazit dlouhou cestu. Co se děje pak, pane Bánský? Tá brožúra vychádza z lepiacej linky v bruto formáte. V našom prípade je špecifikum ešte to, že tie knižné zložky sú spracovávané v dvojprodukcii, to znamená, jeden ten knižný blok obsahuje dve identické knižky. Tie dve identické knižky sa po zalepení rozdelia v deliacej píle. Za deliacou pílou vlastne už máme hotovú brožúru v bruto formáte a tieto brožúry pokračujú potom už ďalej priamo do trojrezu, kde sa z troch strán orežú a vzniká hotový produkt. Následne sa ten produkt môže zabaliť podľa želania zákazníka, či už do fólie, existujú aj iné spôsoby balenia, ale v zásade najčastejšie používaný je
spôsob je balenie do fólie, väčšinou po 10 kusov, alebo podľa hrúbky danej brožúry a podľa želania zákazníka. Vidíme zhotovenie knižných dosiek. Tak ako mäkká väzba sa skladá z knižného bloku a z obálky, tak tvrdá väzba sa skladá z knižného bloku a z knižnej dosky. Knižná doska vznikne spojením dvoch lepenkových prírezov, jedného chrbátnikového lepenkového prírezu a poťahu na dosky. Vzniká hotová knižná doska. Přesně tak. V celé své kráse ji tu máme. Na týchto záberoch vidíme spracovanie knižného bloku pre tvrdú väzbu, kde vidíme, že namiesto obálky, ako pri brožúrach, sa na chrbát lepí tzv. Prelepovací papier a produktom tejto linky je potom vlastne lepený knižný blok pripravený na zavesovanie v tvrdej väzbe. Zalepený knižný blok sa nakladá do stroja pred trojrezom a reže sa na čistý formát knižného bloku. Takto rezaný knižný blok pokračuje ďalej linkou cez agregáty, kde sa formuje chrbát, kde sa lepí kapitálik. Knižný blok sa spája s knižnou doskou v zavesovacom zariadení, kde vlastne knižný blok prechádza pomedzi lepidlové valce. Na predsádky sa naniesie lepidlo a vtiahne sa do knižnej dosky, zalisuje a vychádza von už surová, hotová knižka, zatiaľ bez vypálenej drážky. Drážka sa následne vypaluje v tzv. Lise a máme hotovú knižku. Drážka okrem estetickej funkcie má aj funkciu tú, že zlepšuje a umožňuje otvárateľnosť tej knižky. Knižka môže byť vybavená záložkovou stužkou, ktorá sa navlieka v špeciálnom separátnom zariadení. Tá záložková stužka sa následne po vyformovaní chrbta nalepí jeden koniec na chrbát knižného bloku. Ďalej sa na chrbát knižného bloku nalepia kapitáliky. V prípade obleného knižného bloku sa zaobluje aj chrbátniková lepenka na knižnej doske a ďalej nasleduje proces zavesovania, ktorý sme si už viac menej opisovali, je identický pri rovnom alebo pri oblom chrbte knižného bloku. Ať už se jedná o brožury či knihy v tvrdých deskách, musí se vyskládat na paletu a odvést k zákazníkovi. Tímto jsme pro dnešek skončili. Ale nebojte se, v poslední části se ještě do tiskárny vrátíme a vyspovídáme pár zaměstnanců. Zatím tedy ahoj.